Krajské kultúrne stredisko v Žiline už tradične pripravilo výstavu, ktorá je súčasťou a sprievodným programom Medzinárodného folklórneho festivalu Jánošikove dni v Terchovej. V tomto roku sme sa rozhodli pripraviť výstavu s názvom Dva svety a táto výstava prezentuje tradičné remeslo v spojení s vysokým umením a v spojení so súčasným svetom. Na tejto výstave sa prezentujú svojou tvorbou traja autori. A títo autori sú dve výnimočné dámy, pani Marta Filová, šperkárka, ktorej tvorbu poznajú aj v zahraničí a jej úžasné šperky nosia mnohé prvé dámy na svete. Druhou výnimočnou ženou, ktorá sa svojou tvorbou prezentuje, je Janka Frolová, ktorá maľuje výjavy zo slovenských rozprávok a slovanskej mytológie, ktorá je súčasťou našej histórie. Tieto maľby maľuje na drevo a je to unikátna tvorba. Tretím autorom, ktorý svoju tvorbu prezentuje, je Jan Vnuk, úžasný remeselník, ale aj muzikant z Dolného Vadičova, ktorý je práve tým symbolom tradičnej kultúry a toho tradičného remesla. Výstava Dva svety v Makovického dome v Žiline potrvá do 31. augusta a vernisáž tejto výstavy sa uskutoční 30. júla. Tešíme sa na všetkých a veríme, že toto krásne umenie v dvoch podobách, v dvoch svetoch si prídete užiť k nám.